V máji 2018 situácia pretrváva. Vystavená zlým stravovacím návykom, čím sa neriešia aj problémy s chronickou zápchou. Problémy s vylúčovaním pretrvávajú. V tejto veci psychologicky zablokovaná. Dodnes nie je zvyknutá pravidelne chodiť na záchod a to najhoršie je, ešte stále nosí plienky a to napriek tomu, že už má takmer 5 rokov. She's not wearing any diapers. No. So how she's pooping in the diapers? She's not pooping in them. She's putting it I had the photos. Do you have those elephant ones here? I got the photos and the one that you... Do you have those toilets, nappies that she wants now? No, because she's wearing nappies. So you're telling me now she's not wearing any nappies? She wasn't the whole week. 6. júna 2018 otec posiela do škôlky e-mail týkajúci sa zdravotného stavu. Riaditeľka škôlky, Ľubica, odpovedá veľmi stručne, nepresne až dokonca trochu urážlivo. Vzhľadom na nízku a žiadnu ochotu škôlky vypočuť si otca, ten informuje riaditeľku, že sa obráti na slovenské orgány, aby skontrolovali nezrovnalosti v škôlke, a to najmä zanedbanie starostlivosti o dceru. 11. júna 2018 majiteľka škôlky Dominika odpisuje otcovi na e-mail, kde sa mu vyhráža právnymi krokmi v prípade, že sa obráti na slovenské orgány. Argumentuje tým, že materská škola nie je zdravotníckym zariadením. Otec si je vedomý, že ním nie je. Treba však brať do úvahy ochorenie dcery, ktoré nie je iba výmyslím otca, ako to prezentuje matka. Škôlka ignoruje lekárske správy a neverí, že dcéra skutočne potrebuje špeciálnu starostlivosť. Namiesto toho, aby sa snažili riešiť túto situáciu, keďže fakty hovoria same za seba, škôlka nie je nestranná, prehliada skutočnosť, že 4-ročné dievča nosí plienky a skrýva sa, keď sa potrebuje vyprázdniť. Otec nedokáže presvedčiť žiadnu slovenskú inštitúciu, aby mu uverila, že jeho dcera naliehavo potrebuje pomoc. 12. a 14. júna 2018 otec vidí, že sa stále nesprávne stravuje. Pravidelne dostáva sladkosti a hranolky. 15. júna 2018, 4 dní pred pojednávaním súdu vo veci rozvodu a následnej starostlivosti o maloletú, riaditeľka škôlky vystavuje na žiadosť matky potvrdenie o stave dcery, kde sa vyjadruje aj jej stavu vyprázdňovania. V správe sa uvádza, že sa vyprázdňuje veľa aj málo. 19. júna 2018 sa uskutočňuje súdne pojednávanie vo veci rozvodu s Luizou o starostlivosti. Otec informuje sudkyňu Gabrielu Žábkovú, že matka opakovane klamala súdu o zdravotnom stave. Opätovne žiadal striedavú starosť, aby mohla byť zahájená psychoterapeutická liečba, kde by sa Sofia naučila vyprázdňovať sa na záchode, správnym stravovacím návykom, pravidelnému vyprázdňovaniu a samozrejme bola v rukách gastroenterológov vo Viedni, kde býva Claudio. Otec odovzdáva súdu videá, ktoré sú dôkazmi toho, že dcéra sa stále vyprázdňuje do plienok. Matka nepravdivo uvidela súdu 15. januára 2018, že jej škôlka prospieva, lebo to nie je pravda. Dokazuje to aj správa zo škôlky z 15. júna 2018, kde sa uvádza, že sa vyprázdňovanie nestabilizovalo. Napriek všetkým dôkazom, súdkyňa nemení posledné súdne rozhodnutie, ktoré je založené na nepravdivých informáciách. Otec je opätovne ignorovaný slovenskými sudcami a najhoršie zo všetkého je, že sa ignoruje znepokojujúci stav, pričom jej práva by mali byť to najdôležitejšie v celom tom procese. Otec pred začiatkom pojednávania vidí, ako sa kolízna opatrovnička z úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Izabela srdečne rozpráva s Luizou a jej advokátkou Elenou s dokladmi v ruke. Zhodou okolností pani Rosíková vždy súhlasí so všetkými požiadavkami matky a tak to bolo aj na predošlých pojednávaniach. Avšak otec je ignorovaný. Kde je nestrannosť kolíznej opatrovničky? 22. júna 2018 rodičia berú Sofiu na lekárskú prehliadku doktorke Márii Jursovej, aj keď otec nesúhlasí, aby táto detská chirurgička liečila. Doktorka Jursová sa pokúša dvakrát vyšetriť, ale táto odmieta vzhľadom jej predošlým bolestivým vyšetreniam, ktoré u nej podstúpila od mája 2017. Otec využíva príležitosť a doktorke predkladá lekárskú správu od rakúskeho chirurga Štefana z 24.2.2018, kde diagnostikuje Sofii rozšírený rektus veľkosti 55 mm. Doktorka Jursová si odmieta zobrať a preštudovať správu z nevysvetliteľných dôvodov. Následne otec žiada výkon na ultrazvuk, ktorý by určil veľkosť rektusu.
Doktorka Jursová to odmieta s odôvodnením, že je to radioaktívne vyšetrenie. Tento komentár len potvrdzuje vysoký stupeň lekárskej nedbanlivosti doktorky Jursovej, keďže ultrazvuk nevyžaduje radioaktivitu. To je pre neho najdôležitejšie. Ja som len na Vysvetlite mu, že aj sonografia je svojím spôsobom nebezpečná zdravia. Even sonography is on its own way dangerous to health. Doctor is saying that it's dangerous to health, a sonogram. Yeah, to do it so Why- often. why is dangerous? Tak často. Why is dangerous? Nemôže tak často. To sa pýta, že prečo to je nebezpečné? To je ožarovanie. To je ožarovanie. It's radioactive. Forma. It's radioactive. Naliehavo potrebuje, aby jej slovenské orgány správne diagnostikovali ochorenie a mohlo sa začať s adekvátnou liečbou. Avšak Lúza a doktorka Jursová to odmietajú. Pri východe z nemocnice matka kúpuje rožky plnené syrom, čo je strava úplne nevhodná pre nedostatok úsudky zo strany matky je nepochopiteľný. Bezmocnosť otca nemá hraníc. Ten istý deň sa matka rozhodne úplne ukončiť akýkoľvek kontakt s otcom. Zablokuje WhatsApp, aby už nemohol komunikovať prostredníctvom videí s dcérou. Okrem toho nereaguje na žiadne telefonáty. Sofia naďalej trpí jednou z najhorších a najkrutejších fóriem psychologického zneužívania detí, a to odcudzeniu rodiča. 27. júna 2018 odvolací súd zamieta žiadosť otca, aby mohla byť 2 týždne do mesiaca s ním. To znamená, že napriek všetkým dôkazom je podľa slovenských úradov pre to najlepšie, aby bola naďalej bez poriadnej diagnózy a liečby, bez psychoterapie emócií, zle stravovaná a denne navštevovala 8 hodín materskú školu, kde môže byť so svojím otcom. 30. júna 2018 otec vyzvuje dcéru. Matka klame, že jej otec nevolal. I called you the whole week. And you didn't pick up the phone. What happened? I don't have a phone. How could you call me? Well, I was calling mommy every day during the week to talk to you. 3. júla 2018 otec vyzdvihuje dceru v materskej škole, kde spáva a kaká do plienky. O akom zlepšení to hovorila škôlka? Nechodí na záchod na veľkú potrebu, ako nesprávne tvrdila pani Ľubica vo svojej správe z 15. júna 2018. Ten istý deň otec posielal slovenským zdravotným orgánom prílohu k sťažnosti 27. februára 2018 voči detskej chirurgičke Márii Jursovej. V tejto sťažnosti otec uvádza, čo sa stalo počas lekárskej prehliadky, kde si doktorka Jursová odmieta prevziať a preštudovať lekárskú správu a výsledok sonogramu od doktora Štefana vo Viedni. 5. júla 2018 berie do zdravotníckeho strediska vo Viedni, kde jej vykonajú nové sono, ktoré odhalí, že má rozšírený rektus na 47 mm, čo je dvojnásobná veľkosť oproti iným deťom v jej veku. Stav sa nezlepšuje, ako nesprávne tvrdila matka v dokumentoch, ktoré zaslala súdu. 12. júla 2018 otec posiela e-mail detskému chirurgovi Ľubomírovi Sikorovi, riaditeľovi detskej chirurgie na Kramároch, kde žiada, aby bola Sofia správne diagnostikovaná. K mu zasiela lekárske správy od špecialistov v Rakúsku. 15. júla 2018 hovorí otcovi, že v škôlke nekaká. To potvrdzuje dôvod, prečo kaká vždy, keď ju vyzvihne zo škôlky. To znamená, že sa zadržiava celý deň potrebu sa vykakať. Sa nemá dobre. ¿Se pupo en el kindergarten? ¿En el potty? ¿Y en la casa de la mamá? ¿Hace pupo en el potty o en el pañal? Pañal. En el pañal. ¿Y qué está usando en el jardín? ¿Usa nappy o panties? Panties. Panties. But you don't poo-poo in the kindergarten. 20. júla 2018 detská chirurgička Miroslava Funáková odpovedá otcovi v mene detského chirurga Ľubomíra Sikoru, riaditeľa detskej chirurgie na Kramároch. V tomto e-maili ho doktor Sikora informuje, že Sofín prípad bol prediskutovaný aj s medicínskou riaditeľkou nemocnice na Kramároch a že v blízkej budúcnosti dostane odpoveď od inžinierky Jany Filinovej. Prečo inžinierka, nie pediatrička alebo špecialista majú komunikovať s otcom? O 3 dní neskôr otec žiada pediatra Ľubomíra Sikoru o diagnózu a odporúčanú liečbu v súlade s lekárskymi správami, ktoré mu zaslal 12. júla 2018. Otec k dnešnému dňu nedostal žiadnu odpoveď. 28. júla 2018 sa
pýta otca, prečo jej neodpovedá na telefonáty. Matka jej odoberá telefonát a znižuje hlasitosť. You didn't hear it? And why is that? Because I was calling you the whole week, mi amor. Mi amor, I was with the phone all the time. I never got the call. So something is happening, huh? This phone is ringing or not, mira. Now it's dialing. Let's see. Have a look at the phone. Have a look at the phone. Let's see if it is ringing or not. Look at, she just put the volume down. You see? From the phone calls. Otec sa pýta Lucy, kedy sa konečne zúčastní stretnutia s mediátorom. Go to the mediator? Yes or no? Nothing else. Yes or no? I call tomorrow. 30. júla 2018 otec posiela súdu naliehavú žiadosť o zmenu uznesenia z 31. januára 2018 a prikladá dôkazy o tom, že stav sa nezlepšil, trávi 8 hodín denne v škôlke, stále nosí plienky, do ktorých vykonáva veľkú potrebu. Jej rektus je 2-krát väčší, než majú iné dievčatá v jej veku, a to na základe ultrazvuku, ktorý podstúpila 5.7.2018. 1. augusta 2018 otec dostáva podpísaný list od generálneho riaditeľa medicínskej riaditeľky detskej nemocnice na Kramároch v Bratislave, kde odporúčajú hospitalizáciu na vykonanie lekárskych vyšetrení, aby sa vylúčila závažná choroba v jej črevnom trakte. Otec informuje matku a očakáva jej súhlas s vykonaním týchto vyšetrení ich dcery. 2. augusta 2018 detský chirurg Štefan vystavuje lekárske potvrdenie, kde naznačuje a odporúča, že by bolo vhodné, aby sa vykonali ďalšie vyšetrenia, ako je biopsia, s cieľom vylúčiť závažné ochorenia v črevnom trakte. Okrem toho tvrdí, že by mala byť kontrolovaná každý mesiac pediatrom a pravidelne navštevovať detského psychológa alebo psychiatra. V opačnom prípade by sa mohol vyvinúť megakalón, čo by vyžadovalo chirurgický zákrok. 10. augusta 2018 matka informuje otca, že neudeli súhlas, aby bola poriadne diagnostikovaná v nemocnici na Kramároch. 14. augusta 2018 sa rodičia stretávajú u mediátorky, ktorú im odporúčala sudkyňa Žabchová, pričom matka oddelila svoju účasť až o 45 dní. Na tomto stretnutí matka tvrdí, že netrpí problémami s vyprázdňovaním. Otec podľa nej podal nesprávnu informáciu návšteveným pediatrom. Je oveľa lepšie bez otca, otec na dceru neplatí výživné a ďalšie množstvo klamstiev. Okrem toho uráža otca, že je na neho agresívne, a to priamo aj pred mediátorkou. Tvrdí o ňom, že je deliriózny, pometený, otec roka, ignorant, duševne chorý človek a ďalšie množstvo nadávok od pasívne agresívnej osoby. Rodičia sa u mediátorky dohodnú, že začne čo najskôr navštevovať psychoterapeuta a tiež nového pediatra, ktorý bude plynule hovoriť len po anglicky, keďže on nehovorí po slovensky. Taktiež sa zrealizuje nová diagnostika zdravotného stavu. Rodičia rovnako súhlasia s tým, že sa otec spojí so psychológom na Slovensku a začne pracovať na spoločnej komunikácii rodičov. Ten istý deň otec vyzdvihuje dceru v materskej škole. I finished her. This is Elsa. Yeah. What is happening here? It's a little bit wet. That's because I was sleeping. A little bit pee-pee? Oh, never mind. Never mind. You were sleeping? Or you were sleeping when you pee-pee? Then never mind. 31. augusta 2018 sa uskutočne druhé stretnutie rodičov mediátorky. Matka naďalej klame o zdravotnom stave, a to napriek všetkým dôkazom, ktoré potvrdzujú, že sa zdravotný stav stále nezlepšil. Matka súhlasí s tým, aby detská psychoterapeutka Sandra Velasquez z Viedne vyšetrila Sofiu. Zavezuje sa, že ju bude kontaktovať najneskôr do 7. septembra.